99%, 96%, keď si, že tak volič povie a volič je úplné hovno, nevie nič. Krajina je v riti. Totálnej riti. Tak Robert Fico má výnimočne pravdu. Fico je špecialista na análne otvory a produkty análneho otvoru. Ako štvornásobný premiér sa najviac pričinil o výrobu týchto produktov v podobe rôznych ministrov a politických rozhodnutí. Môžeme smelo konštatovať, že Fico v tejto problematike je skutočný profesionál. Aktuálny minister spravodlivosti Boris Susko politicky rozhodol a z väzby prepustil právoplatne odsúdeného zločinca za korupciu bývalého špeciálneho prokurátora z Basy Dušana Kováčika. Každému je hádam jasné, že minister Boris Susko je iba poskok a vykonal iba príkaz premiéra Roberta Fica. Paradoxne je, že Dušana Kováčika po prepustení z Basy ďalší súd uznal za vinného z prijatia úplatku 50 000 od podnikateľa Petra Košča. Špeciálny prokurátor Dušan Kováčik mal za úplatok potopiť prebiehajúce kauzy. Len pre zaujímavosť aktuálny minister a fašista Tomáš Taraba bol v jednej firme s Petrom Koščom. Ukážkový príklad, prečo sa Slovensko nachádza v análnom otvore. A my len hovoríme, že za Smeru sa to nikdy nestalo. Nikdy sme nezneužili nejakým spôsobom moc. Peter Pellegrini je pravdepodobne zaťažený na eštebákov. Ako si inak vysvetliť, že v prezidentskej kampani mu pomáhali najznámejší komunistickí udavači Jozef Banáš s krycím menom Lotos a Andrej Babiš s krycím menom Bureš. Po zvolení Petra Pellegriniho do prezidentského kresla ponúkol za odmenu Jozefovi Banášovi funkciu poradcu pre kultúrnu oblasť. Udavač Banáš na prekvapenie celej verejnosti túto ponuku odmietol a Pellegrini bol určite sklamaný. Samozrejme bolo potrebné odmeniť aj Andreja Babiša. Poskok Šutaj nastupuje na scénu a vyrieši 12-ročný súdny spor medzi Slovenskom a Andrejom Babišom o tom, či bol eštebák alebo nie. Šutaj politicky rozhodol, že Andrej Babiš bol do eštebáckych zväzkoch zapísaný neoprávnene. Nie som si istý, či Poskok Šutaj si uvedomuje, čo vlastne spáchal. Nebol to politický kšeft výmenou za podporu pána Babiša pre pána Pellegriniho pred voľbami? Ja sa v svojom profesnom živote rozhodujem na základe dôkazov a faktov, na základe zákona a v tomto prípade s tým politika nemá absolútne nič spoločné. Rozsudek nezávislého soudu nahradil obyčejný handl. Ústav pamäti národa, ktorý spravuje eštebácké zväzky, trvá na tom, že sú preukázateľné dôkazy o tom, že Andrej Babiš vedome spolupracoval s komunistickou tajnou službou. Šutaj svojim politickým rozhodnutím napľul všetkým obetiam eštebáckej zločineckej organizácie do tvare. Eštebáci ako Jozef Banáš, Andrej Babiš, ale aj iní udavači ako terajší poslanec Dušan Muňko, Juraj Široký, Dárius Rusnák, Ján Sokol, Štefan Kvietik, Jozef Markuš a mnohí ďalší zničili tisícky životov. Za finančnú odmenu alebo z vlastného presvedčenia udávali a vyrábali nepriateľov komunistického štátu a ten ich trestal a ničil im životy aj ich rodinám. Aj na týchto dvoch príbehoch zainteresovaní politici nám demonštrujú a dokazujú, prečo je Slovensko v análnom otvore. Nuž ale povedzme si pravdu, ak volič je hovno, tak čo iné môže voliť vo voľbách. Tak to bude dobré pre Slovensko a tak to bude dobré pre všetkých jeho občanov.